Tak z môjho pohľadu sme videli veľmi zaujímavý zápas, kde v prvom polčase dominovalo moje mužstvo, dovolím si tvrdiť. A okrem tej gólovej príležitosti, ktorá vyústila do vyrovnávajúceho gólu, som nevidel nejaké veľké šance u súpera. My sme dali pekný gól po pressingovej situácii, mali sme tam niekoľko možností, ktoré sme nedotiahli do úspešného konca. Svojím spôsobom ten zápas sa potom trochu otočil na začiatku druhého polčasu, kde mal mužstvo Dunajskej Stredy fantastickú šancu a po nastavení Brna bola tam fáza, keď tá Dunajská trochu dominovala. My sme sa potom ale opäť dostali do hry a myslím si, že ten druhý polčas bol taký klasický, taká 50-50 situácia alebo zápas, kde mužstvo, ktoré by skorovalo, by pravdepodobne asi ten zápas vyhralo. Bolo tam niekoľko hektických situácií, boli tam aj dobré momenty. Ja si myslím, že diváci videli zaujímavý zápas, išlo sa hore-dole. Bolo to také ofenzívne, bolo to všetko otvorené. Takže z môjho pohľadu si myslím, že tá remíza je zaslúžená. Szép estét kívánok mindenkinek. Egyetértek a kollégámmal, az első félidőben ők voltak jók. Jobban játszottak, mint mi rengeteg hibával építettük a támadásainkat. Nem tudtuk azt, főleg támadásban azt a teljesítményt nyújtani, amit vártunk a csapattól, amit szerettünk volna. A második félidőben próbáltunk ezen változtatni a szünetben, próbáltam segíteni a játékosoknak, hogy tudunk ezen változtatni. Szerintem sikerült is, és a második félidőben voltak nagy helyzeteink is, volt sok lehetőségünk. Ott én úgy érzem, hogy az a félidő a miénk volt. De abban a periódusban is, tehát a második félidőben is elég sok technikai hibával játszottunk. Két dolognak én nagyon örültem ezen a mérkőzésen. Az egyik, hogy a szurkolók velünk voltak, és nagyon sokat számított az ő támogatásuk. Bevallom őszintén, használtam is őket a játékosoknak, érzékeltetve, hogy mennyire fontosak ők nekünk, és tudtak nekünk segíteni a második félidőben, szerintem ez is számított. A másik pedig az a mentalitás, ami a játékosokat jellemezte, még akkor is, ha most sok hibával játszottunk, ennek ellenére szerintem jó mentalitásban, jó küzdő szellemben lépett a csapat pályára, legalábbis azt mondom, szinte mindenki. Tak, dobrý večer, súhlasím s hostujúcim trénerom, že v prvom polčase bol Trenčín lepší. My sme spravili veľmi veľa chýb, hlavne vo výstavbe útokov. A najmä v ofenzíve sme zaostali za tými očakávaniami, ktoré sme mali pred zápasom. Zaostali sme vlastne v tom, čo sme od hráčov očakávali, na čo sme ich pripravovali. A snažil som sa im v polčase pomôcť, aby nastalo to zlepšenie. Myslím si, že sa to aj podarilo. Mali sme tam v druhom polčase veľkú šancu, takisto ďalšie dobré príležitosti. A dovolím si tvrdiť, že druhý polčas bol náš, patril nám. Napriek tomu, že sme aj v druhom polčase spravili veľa chýb, aj technických chýb. A potešili ma dve veci. V prvom rade to bola skutočnosť, že fanúšikovia boli s nami, že nás podporili a priznám, že som tento fakt aj použil pri polčase, pri nabudení hráčov. Naozaj nám pomohli. Myslím, že aj v druhom polčase na výkone našom mali podiel aj fanúšikovia. A druhá vec, čo ma potešila, bola mentalita, ktorú mužstvo ukázalo. Napriek tomu množstvu chýb, ktoré sa v našej hre vyskytli, ale myslím, že ukázali dobrú mentalitu a bojovnosť, takže išli do zápasu tak z tohto pohľadu, tak ako som očakával. A takmer všetci.